dobrých rozprávok a filmov pre deti nie je nikdy dosť. Rozprávku sme ešte nikdy nenakrúcali, takže to bola pre nás výzva. A práve na tejto nás okrem iného fascinovalo, že je iná ako rozprávky, ktoré vznikali v posledných rokoch. Jeho láska dokáže zvíťaziť nad ľudskou zlobou i nad smrťou. Ha! To určite! Nikto nezvíťazí nad smrťou. Uvidíte krásnu rozprávku, ktorá vás zoberie do cirkusu a do mnohých nádherných lokácií a priestorov. Budete počuť pesničku, ktorá preberá k životu. Pod viečkami sny uchovám, tíško šepkám zas a znova. Tešíme sa, že sme pre tento film objavili novú talentovanú herečku Danku Dropovú, ktorá je nielen vo filme fantastická, ale veríme, že má pred sebou veľkú budúcnosť. Čas hrá v rozprávke veľmi dôležitú úlohu. Keď prežijete s nami rozprávkový príbeh, tak pochopíte, že dôležité je to, čo žijeme teraz a s tými, ktorými máme radi. Však uvidíš.